Ahojte, ja vás vítam pri dnešnom videjku. Dneska vás zdravím z možno trošku netradičného miesta na videá, teda u mňa na kanále minimálne, ale som v parku a rozhodla som sa, že si sem idem natočiť jedno videjko. Takže dneska si spolu preberieme, zatiaľ čo sa budem trošičku chystať, pretože idem ešte do obchodu, tak si preberieme vlastne zlé dni. Pretože každý máme nejaké zlé dni a je to podľa mňa bullshit, keď niekto povie, že pardon, musela som si sem dať zrkadielko. No, pardon, je to podľa mňa bullshit, keď sa niekto tvári, že nemá také dni nejaké zlé, nesvoje, kde je podráždený, naštvaný na všetko, všetko mu vadí, kričí po druhých ľuďoch. Proste každý máme nejaké svoje nálady, bohužiaľ, a je to úplne prirodzené a nepoznám ani jednu osobu, čo by bola na 100% šťastná, že by nemala takéto chvíľky. Ale ja som si aj všimla, že môj kanál sa hýbe tým smerom. Takisto, jak som teraz spomínala, že tí influenceri to tak dávajú na internet, že všetko je dokonale, pritom za oponou sa deje niečo úplne iné. Tak som si všimla, že začínam byť v tom dosť podobná aj ja, bohužiaľ. Pretože všetky tie videá sa nesú v takom pozitívnom duchu proste a nechcem byť jedna z tých ľudí takisto. Tak som si proste povedala, že dneska sa trošku porozprávame o tých zlých pochmúrnych dňoch, možno jak tomu predísť, lebo tomu sa asi moc nedá predísť, keď je bohužiaľ taká situácia, ale proste povedať si niečo o tých dňoch a hlavne si pripomenúť, že je to realita celého ľudstva a nie je to len o tebe, že ty máš také problémy napríklad, proste deje sa to každému. Ako prvé by som asi teda začala tým, že prečo vlastne máme také dni, alebo jak to vzniká, alebo čo. Za mňa osobne budem hovoriť teraz len z vlastnej skúsenosti. Je to väčšinou také, keď mám napríklad predmenštruačný syndrom a všetko ma štve, som zo všetkého naštvaná, pretože mám pozmenené hormóny v tele, celé telo sa mi vlastne mení, celá logika, alebo ja neviem, proste všetko sa v tom tele ženskom vtedy mení. A hlavne vtedy som taká na vážkach, že raz som taká. Ale samozrejme môže sa to diať aj z iných vecí, že niekto vám spôsobí zlú náladu alebo situácia, v ktorej sa momentálne nachádzate, vám ju spôsobí. Proste sú rôzne možnosti, prečo sa niekto má zle, ale treba, pozrela som to do papieriku, lebo toto mám spísané, nemám scenár, takže preto je to také halabala. Ale mám spísaných asi zo 6 bodov, či koľko, čo tu chcem dneska spomenúť. No a prvý z tých bodov je prijatie tých zlých dní. Proste povedať si, že ok, dneska mám fakt zlý deň. Už sa nejdem ničím teraz zaobstarávať, aby som nemala ešte horší ten deň. A proste uvedomiť si, že ok, dneska je proste ten deň zrovna a bohužiaľ, ale musím sa s tým zmieriť. Samozrejme, nemusíte sa s tým takto zmieriť, môžete si povedať, že dosť bolo toho, že chcem mať proste pekný deň. To už je tá lepšia varianta, ale tak povedzme si na rovinu, je to také jednoduché spraviť, keď ste v danej situácii, že poviete si, že to idete zmeniť zo sekundy na sekundu. Podľa mňa to není až také jednoduché. Takisto je podľa mňa veľmi dôležité, keď máte už nejaký zlý deň, hľadať aspoň nejaké malé radosti, ktoré vás potešia, nech si môžete aspoň na chvíľu odreagovať ten mozog od toho a zamyslieť sa nad niečím pekným, čo vám spraví radosť a môže sa aj stať, že vďaka tej maličkej radosti vám to proste prestane a začnete mať krajší deň. Napríklad keď mám zlú náladu, tak moja radosť by bola pustiť si nejaké pesničky, ísť variť, alebo keď som naštvaná, tak ma strašne láka upratovanie. Proste si nejak vybiť tú nervozitu zo seba, takže začnem všetko upratovať a to mi asi tak najviac pomáha. A ešte také moje radosti sú
keď tak porozmýšľam, neviem, teraz mi nič nenapadá a nechcem tu zase tráviť hodinu a nechcem, aby toto video malo 45 minút, pretože nie všetci máte radi nejaké dlhé kecacie videá. Niekto má radšej, keď sú tie videá kratšie, takže som aj preto sa dneska rozhodla, že bude také kratšie a nie niečo dlhé, takže asi tak. Takisto jedna veľmi dôležitá vec, keď máte nejaké pochmúrne dni, je podľa mňa dôležité to spojenie a podpora od druhých ľudí, pretože keď sú takí, že vás nepodporia, ale skôr vás ešte viac dávajú dole, alebo jak to povedať, tak to není moc pre tú psychiku dobré, neviem, podľa mňa to ešte zhorší viac ten stav toho človeka. Takže to je tiež veľmi dôležité, proste obklopovať sa takými ľuďmi, ktorí viete, že vás podržia v nejakej zlej chvíľke a nebudú vás za to odsudzovať. Samozrejme, keď je niekto taký, že je cholerík a má furt na všetko nervy a furt strieda nálady, tak je to trošku iné. A myslím si, že pri takých ľuďoch je to trošku ťažšie im dať do hlavy, že na čo sa na takou blbosťou proste stresuješ alebo si robíš nervy, proste daj sa do čilu, tak takým ľuďom je to zbytočné hovoriť. Lebo pokiaľ to oni sami nebudú chcieť na sebe zmeniť, tak to proste nezmenia a vaše slova ich ešte len viac naštvú. Ja som si akurát aj dneska zisťovala vlastne, že jak to vzniká, že niekto je tým cholerikom. Že vraj to vzniká tým, že keď máte v pečení žlč, proste extrémne veľa žlče, tak vtedy sa to tým ľuďom deje, pretože im to nejak ovplyvňuje to, akí sú náladoví a že vraj vedia vďaka tomu robiť možno aj trošku rýchlejšie tie rozhodnutia, nie sú takí nerozhodní. No takže ak niekto máte v okolí takýchto ľudí, tak odporúčam si dať skontrolovať pečeň, alebo ak ste vy sami cholerici. Toto videjko natáčam aj, lebo ja som bola kedysi strašne nervózny človek, ktorý mal nervy fakt, že na všetko a nadávala som furt na všetko a není to proste dobré, taký mindset pre toho človeka, že je taký cholerik doslova, lebo nemá to žiadny dobrý prínos do jeho života, hej, povedzme si to takto. Počas tých dňoch je podľa mňa aj, vlastne tie dni sú aj na niečo dobré, jak sa hovorí, že všetko zlé je na niečo dobré, tak tieto dni sú podľa mňa veľmi dobré na to, že viete nejak reflektovať, alebo sa nejak proste na seba sústrediť viac a povedať si, OK, že toto som dneska fakt prehnal, viem, že to musím na sebe zmeniť, tak si začnem na tom pracovať. Chápeme sa proste, že napríklad máte fakt, že zlú náladu a na niekoho strašne vybuchnete alebo čo, chytíte nervy a pritom je to bezvýznamne, že ten človek si to odtrpí, takže si môžete potom povedať, OK, teraz som to fakt prehnal, už sa to viac nestane, bolo to fakt nepríjemné aj pre mňa samého, alebo čo. Len je potom problém, keď, bože, furt tu niečo po mne lieta, ja už mám toho dosť. Je potom rozdiel, keď sú takí ľudia, čo si to nepovedia, nechcú nejak reflektovať na ich správaní a bože, tu je strašne veľa múch. No a je im to proste jedno, jak sa správajú. V týchto dňoch je podľa mňa dosť ešte dôležité mať nejaké tie svoje úniky, dajme tomu, že ísť sa prejsť alebo zobrať, ja neviem, zobrať sa sám a ísť si niekam sám sadnúť, samozrejme nie hneď sa naslopať a zapíjať nejaký žiaľ na tom, aký máte zlý deň, ale tak si proste ísť niekam sadnúť, jak ja som teraz v parku napríklad, alebo ísť si čítať knižku, pustiť si hudbu, ísť za kamarátmi, nejaká mucha mi tam lieta, paráda pred tým objektívom, no proste hoci ako si nájsť nejaký ten únik, ktorý vám v tom pomôže zlepšiť si tú náladu a nebyť taký nervózny. Ale jeden z problémov podľa mňa je, že keď človek náhodou má nejakú zlú náladu a je v práci, tak je to dosť podľa mňa problém, pretože čo som ja zažila, tak ako ja som taká, že ja som aj v robote mala veľakrát zlú náladu a nechala som to vybiť si ju.
lebo proste, keď pracujete s ľuďmi a pracujete napríklad v reštaurácii, tak inak sa to fakt nedá, lebo tí ľudia sú fakt, že všelijakí. A keď máte ešte naponáhlo, že fakt nestíhate, tak to v takom zhone si nedokážete proste povedať, že OK, musím byť v kľude, pracujem s ľuďmi, proste to sa nedá. Takže nieraz sa mi stalo, že som sa tam proste rozplakala, pretože ja som taká citlivka trošičku. Tak nieraz sa mi stalo, že som sa proste rozplakala, že som bola už frustrovaná z niečoho. A podľa mňa je to počas tých dní, to jak som sa zohla, podľa mňa je to počas tých dní proste aj dôležité to nechať ísť von. Samozrejme nie je príjemné, keď si to vybíjate na druhých ľuďoch, to nie je, ale proste takto, že si poplakať alebo čo, tak to je podľa mňa úplne minimum, čo môžete pre seba spraviť. Niekedy je to proste najlepšia možnosť vyplakať sa a nechať to ísť a pokračovať ďalej v živote. Lenže s tým má veľa ľudí problém, hlavne teda muži, ktorí sú učení od malička, že chlapi neplačú, chlapi sú silní, chlapi zvládajú problémy, tak a tak. No ale potom sú proste tak potlačení v samom sebe, že sa s tými nervami alebo nejakou náladou vysporiadávajú inak, čo niekedy nie je najlepšia možnosť, akým spôsobom to robia. Takže je to pre mňa veľmi dôležité aj u mužov, aby si uvedomili, že je to v poriadku dať nejaký pocit von. Spravila som si úplne strašne tie guličky, to čo som si spravila pre Boha. Ešte, že nosím so sebou v taške vždycky hociakú blbosť, takže tu mám aj momentálne tú tyčinku, s ktorou si to môžem opraviť. Ale je to inak aj taký paradox, že to zrovna teraz natáčam, pretože kým som si sem spravila tento setup, jak to tu mám teraz, tak som myslela, že umrem od tepla a od nervov. Pretože som v najväčšom teple teraz vonku, ale aspoň som v chladku. Lezú tu po mne všade chrobáci, po kamere, po mne, všade, všetko ma svrbí, je mi teplo, potím sa, mám čaj, ale mám teplý čaj so sebou v termoske, čo neviem prečo som spravila, takže dnešné videjko, toto je pre mňa fakt samotnú výzva. No ale aby sme sa vrátili k tej téme o tej práci, tak podľa mňa je to veľmi dôležité, aby sme mali vlastne nejaký taký priestor v práci na ten oddych, lebo veľa ľudí na to ani nebere ohľad, veľa majiteľov alebo takých proste, pod ktorými pracujete a majú to úplne na haku, že vy máte nejaký svoj deň. Akože ja to chápem, že z domu veci sa neťahajú do roboty a robota sa neťahá domov. Ja to úplne čisto chápem, ale proste niekedy sú situácie, ktoré vám to fakt nedovolia. A takí tí ľudia, čo vás proste nechápu alebo nerešpektujú, vám to ešte zhoršujú. No, každopádne. Toto už by bol teda asi koniec videjka. Neviem vlastne ani nejakú má pointu. Asi iba také pripomenutie ostatným ľuďom, že proste mať nejaké nálady je v poriadku, mať svoje dni je v poriadku a nič nie je také dokonalé na internete, jak sa zdá. Takže dúfam, že akože ja chápem, že nie som jediná, ktorá nejaké takéto video natočila. Takže sa nesnažím ani nejak tak vyzerať, že ja som jediná záchrana, ktorá vám teraz povie, že internet funguje trošku inak. Ale pre Boha, furt dačo. Každopádne teda dúfam, že sa vám to videjko ľúbilo, že ste si ho užili. Neviem, či ste si niečo z neho vzali, neviem, či si bolo čo z toho vziať, ale dúfam, že sa vám teda páčilo. Aj takéto prostredie nejaké nové a vidíme sa teda pri ďalšom videjku.